V tejto lekcii si ukážeme, ako robiť tabuľku. Máme tu nejaký vzor tabuľky, takže ukážeme si, ako v Worde 2007 takúto tabuľku spraviť. V iných Wordoch treba hľadať veľmi podobné funkcie, možno sú trošku inde, ale nájdete ich tam. Takže pôjdeme cez vložiť tabuľku. Tu môžete vykresliť potrebný počet riadkov a stĺpcov, alebo cez položku vložiť tabuľku si dáte toľko stĺpcov a riadkov, koľko potrebujete. Takže naša tabuľka vzorová má 7 stĺpcov a 2 riadky. Tabuľka sa nám vloží tam, kde máme kurzor, keďže kurzor máme tu, tak môžeme očakávať, kde sa nám to vloží. Teraz si vypíšeme nejaké texty, ktoré tam potrebujeme. Ja vypíšem len niektoré. Môžeme sa pohybovať medzi bunkami tabulátorom. Teraz vidíme, že táto vzorová tabuľka má taký hrubý spodný riadok. Ideme nastaviť toto. Keď prejdeme cez priečku, tak sa nám kurzor zmení a vtedy je možné tú priečku chytiť a posunúť. Takisto to urobíme aj so stĺpcom, pretože ho spravíme taký väčší. Tieto zvyšné stĺpce by sme chceli, aby mali rovnomerné rozloženie, tak ich označíme. Dáme si kontextovú ponuku a je tu rovnomerné rozmiestnenie riadkov alebo stĺpcov. My chceme rozmiestniť rovnomerne stĺpce. Keď sme to sklikli, vidíte, že každý má teraz rovnakú veľkosť. Ďalšiu vec, čo chceme, je zarovnať bunku. Zarovnanie bunky je potrebné robiť tak, že označíme bunky, ktoré chceme tak zarovnať a ja chcem zarovnať všetky bunky tejto tabuľky. Dáme si zase kontextovú ponuku a tuto je zarovnanie bunky. Je 9 možností zarovnania. My chceme zarovnať v oboch smeroch, aj vo zvislom, aj vo vodorovnom. Upozorňujem vás, že keby ste tú bunku zarovnávali nejakým vkladaním iných znakov ako isté zarovnávanie, tak ja to vlastne uvidím na karte domov. Keď si pustíme zobraziť všetky znaky, tak ja budem vidieť, aké znaky ste tam dávali. A keby ste tam náhodou dali medzerník, jak som teraz ja dala, vidíte, ako to ja vidím a vyhodnotím vám to v tabuľke ako chybu. Takže len cez zarovnávanie. Vypnem tie znaky. Tuto vám chcem ukázať. Keď ja som mimo tabuľky, tak nemám žiadny panel na formatovanie tabuľky, čiže mám momentálne tabuľku neaktívnu. Keď sa dám dovnútra tabuľky, tak tuto sa mi zjaví minimálne uško nástroje tabuliek a keď kliknem do toho uška, tak sa mi zjaví panel toho formátovania. Idem si teraz orámovať. Rámovať sa dá rôzne, my si ukážeme obidva spôsoby, najprv pomocou ceruzky. Pustím si ceruzku a budem kresliť takými čiarami, aké mám nastavené. Takže ja si teda nastavím nejakú hrubšiu čiaru. A tuto si aj typ čiary môžem nastaviť. A potom, po ktorej priečke prejdem, tak sa mi tá priečka vlastne takou čiarou orámuje. Niekedy to samozrejme spraví nejakú neočakávanú vec, tak treba akciu zopakovať alebo spraviť niečo iné a potom sa k tej akcii vrátiť. Trošku si vypnem. Okrem toho sa dá rámovať pomocou rámovania oblasti, tak si označím nejakú oblasť, ktorú chcem rámovať a tuto je tlačidlo rámovanie a tu vyberiem, aký rám vlastne chcem. Zase chcem upozorniť, že vám to bude rámovať čiarami, aké máte nastavené. Vidíte, že mi to dalo teda spodné rámovanie. Ja takéto ale rámovanie si neprosím, tak dám upraviť späť a mám to. Idem teraz podfarbiť tú tabuľku, čiže zase si označím tú časť tabuľky, ktorú chcem mať podfarbenú. Pokiaľ to nie je, buď to môžem podfarbiť na dvakrát, alebo pokiaľ to nie je obdĺžníková oblasť, tak to podfarbím pomocou tlačítka, že som chytila CTRL a priznačila ďalšiu oblasť. A tu je podfarbenie, vyberiem si farbu, ktorá mi vyhovuje. A mám to podfarbené. Ukázali sme si, že takto sa tvoria základné tabuľky. Ideme si ešte povedať, ako sa robia komplikovanejšie tabuľky. Pre komplikovanejšie tabuľky potrebujeme poznať funkcie zlučovania buniek a rozdeľovania buniek.
Zase som kurzorom mimo, takže dám sa kurzorom do tabuľky, aby som mala formátovanie a idem si niektoré bunky zlúčiť. Použijem na to gumu. Čiže keď ja vygumujem ľubovoľnú priečku, tak tie bunky sa mi zlúčia. Ja si chcem trebárs nejaké bunky zase dokresliť, tak si dám tužku, len si uvedomím, že bude to zase kreslené typmi čiar, aké máme tu, takže si nastavíme, akým typom čiary to chcem vlastne robiť. A teraz si môžem dokresliť, koľko buniek a koľko čiar potrebujem a podľa toho si to môžem pripraviť aj na rôznu komplikovanú tabuľku. Na to, aby sme vedeli robiť komplikovanejšie tabuľky, ešte treba vedieť zarovnávať texty. Takže tento útorok si chcem dať, aby tiekol ten text vyslo. Tak zase dám kontextovú ponuku, je tu položka smer textu a nastavím text. Ukázala som vám tým pádom aj ako sa formátujú komplikovanejšie tabuľky. Ešte vás vždy upozorním, pozerajte si tie kontextové ponuky. Tuto sú v podstate všetky možnosti, ktoré môžete použiť a je to veľmi dobré si to prečítať, aké sú tam tie možnosti. Poslednú vec, čo si ukážeme, je manipulácia s celou tabuľkou. Keď máme tabuľku aktívnu, ona má dve základné uška. Tuto, v tomto rohu, takéto, že keď ju môžeme celú uchytiť alebo celú posunúť. Tabuľky často zvyknú robiť nejaké nečakané problémy, tak treba byť hlavne vytrvalý a stále skúšať a robiť to, čo od nej chceme, aj keď nám skočí raz niekam inám, nevzdať sa a skúšať to znova. Druhá uchytka sa nachádza v tomto dolnom rohu a za túto uchytku môžeme tú tabuľku nejak zmenšovať a zväčšovať. Ešte si ukážeme, ako tabuľku kopírovať, čiže najlepšie je kopírovať tabuľku, chytiť ju za uško, dať kopírovať a veľmi veľa problémov vzniká pri vkladaní tabuliek, takže treba tam vynechať nejaké medzery a dáme CTRL-V. Dala som vložiť tú kopírovanú tabuľku a nikde ju nevidím. Často sa stane, že tie tabuľky sa prilepia same na seba a vidíte, že som ju takto mohla vzdialiť. To je asi všetko.